Minister vnútra Matúš Šutaj-Eštok nepovažuje výstavbu koncovej nemocnice v Ružinove za reálnu. Vzhľadom na lokalitu a okolnosti, ktoré podmieňujú jej výstavbu, ako je napríklad zbúranie štadióna Ondreja Nepelu, sa k jeho názoru pridal aj minister školstva Tomáš Drucker. Minister zdravotníctva Kamil Šaško zaujme stanovisko po preštudovaní štúdie uskutočniteľnosti, ktorú rezort nechal vypracovať. Dopravný podnik Bratislava i Mestské pohrebníctvo Marianum odporúčajú návštevníkom cintorínov na presun spoje MHD. Počas sviatočných dní od piatku 1. do nedele 3. novembra bude autobusová linka 39 spájajúca cintorín Slavičie údolie a Martinský cintorín premávať v skrátenom intervale a nahradí tak aj linku 31, ktorá premávať nebude. Autobusová linka 80 bude v čase od 7. do 20. hodiny predĺžená z konečnej zastávky Kapitulský dvor k cintorínu Petržalka. Magistrát hlavného mesta už začal s úpravou vodorovného dopravného značenia na Staromestskej ulici. Po získaní súhlasného stanoviska Krajského dopravného inšpektorátu pristúpilo k zúženiu jazdných pruhov s cieľom zlepšiť dodržiavanie maximálnej povolenej rýchlosti 50 km za hodinu. Samotné zúženie pruhov nebude mať podľa mesta vplyv na kapacitu ani priepustnosť samotnej komunikácie. V mestských lesoch nájdu návštevníci počas jesennej sezóny zrekonštruované aj nové besiedky za mlynom Klepáč na železnej studničke, na lúke oproti tretiemu rybníku, taktiež na železnej studničke, na Kramároch na lúke nad Klzavou ulicou, na Americkom námestí na Kauzíku, pri Malom Dražďaku v Petržalke a nad Horárňou Krasňany na Peknej ceste. Pri každej tradičnej drevenej besiedke sa nachádza aj ohnisko so sedením a stolom. Mestská časť Ružinov zverejnila vizualizácie zrekonštruovaného Domu kultúry na Trnávke a historickej pamiatky obecnej radnice v Prievoze. Na obnovu Domu kultúry Bulharska už má samospráva schválený projektový zámer s fondov Európskej únie a rovnaké finančné krytie sa pokusí získať aj na radnicu. Do konca roka plánuje Ružinov pri oboch projektoch požiadať o stavebné povolenie. Vajnorský vinohradnícky spolok sa rozhodol reagovať na očakávané klimatické zmeny. V spolupráci s mestskou časťou a dobrovoľníkmi zasadil počas víkendu vo Vajnorských vinohradoch viac ako 30 mrazovzdorných olivovníkov. V stredomorských oblastiach je spojenie pestovania viniča a olivovníka bežné. V našich podmienkach ide o reakciu na dlhé suché obdobia v tejto lokalite.